Slnečná i ľudská energia sa v Lohovci na pešej zóne spojili a 24. júna vytvorili úžasnú atmosféru pri tancovaní Jeruzalemi, ktorá bola chytľavým hitom z Južnej Afriky ešte počas prvej vlny pandémie. Väčšinu tanečníkov tvorili žiaci základnej školy Milana Rastislava Štefánika. Ešte počas korony sa naša škola zapojila do projektu vyhláseného stredoslovenskými elektrárňami, ktoré každoročne vyhlasuje projekty, ktoré sa volajú výnimočné školy. A tento rok z dôvodu distančného vzdelávania vyhlasili ešte takú podkategóriu, ktorá sa volá vzdelávanie aj pre ľudí bez prostriedkov. Nakoľko škola v tomto projekte i uspela, získala finančné prostriedky na zakúpenie dvoch tabletov spolu so SIM kartami a pripojením na internet. Žiaci počas dištančného vzdelávania mali za úlohu nacvičiť spoločný program a vybrali si rytmickú Jeruzalemu. Okrem nadobúdania poznatkov bolo dôležité v čase izolácie, aby sme zabezpečili deťom aj takú psychickú a fyzickú pohodu a kontakt so svojimi spolužiakmi prostredníctvom počítačov a tabletov. Som úplne nadšená a povedala by som, že až dojatá, ako vlastne od prvej triedy takmer všetci tí žiaci sa zapojili a radi tancovali. Ja som sa tešil na tú Jeruzalemu, lebo som vedel, že to bude zábavné. A aj bolo zaujímavé, že tam bolo moc ľudí. A ešte ma na tom bavilo, že tam bola moja sestra a že sme to nacvičovali doma. Dobre sa mi tancovala, cítila som sa pohodlne a tešila som sa. Bolo to veľmi zvláštne, keď tam bolo veľa ľudí. Už som sa nevedela dočkať, lebo ja som ešte nikdy nebola s takými toľko ľudí veľa a potešilo ma to. Ja sa cítila úplne že super, taká, že keď sme všetci rovní, že všetci sme boli na jednej vlne a chcela som podporiť proste všetkých, že nech sa nehambia, nech si idú za svojím a aby mali taký ten pocit, že sme všetci v tom spolu. Bola to super atmosféra, cítila som sa voľnejšia už aj keď sa trošku uklonila tá korona a bolo to také oslobodenie, že už môžeme sa stretávať s kamarátmi a proste je to mnoho lepšie, než to bolo predtým. Svetový hit Jeruzalemu si s chuťou zatancovali i žiaci základnej školy na Koperníkovej ulici. Veď radosť byť opäť medzi svojimi vrstovníkmi sa dá vyjadriť i v rytme tanca. Dobrú náladu po náročných dňoch izolácie a pandémie si Jeruzalemu vychutnali i tanečníci Salsy, ktorí sa v posledný júnový piatok v Lohovci stretli z rôznych kútov Slovenska. Na tanečnú melódiu Jeruzalemi si môžete skúsiť zatancovať i vy a možno tiež vo svojom okolí odštartujete lavínu dobrej nálady a súdržnosti v nielen zlých, ale i dobrých časoch. Miroslava Hankoščáková, Lohovská televízia.